Čaute, ja som Šimonko ako vždy a dneska si pozrieme Bastafixa, čo tam zasa dáva za také blbosti. Tak, pozerajte a dávajte lajky, odbery a napíšte do komentárov dačo. Tak, vidíte. Dačo vybereme. A napríklad toto. Bastafix, ty vole! Ja som v nebi. Vítaj, chlapče. Ja som Svätý Peter a toto je tvoj anjel strážny. Ak chceš prejsť cez nebeskú bránu, musíš sa pomodliť. Anieličku, môj stážničku, dneska skončíš na vozíčku. Dennodenne som ťa prosil, aby si nám účku skosil. Tak ti teraz na oplatku nakopem do tvojho zadku. Svätý Peter už sa bojí, dole hlavou skončí hnojí. Schytáš večer pri modlení, krucifixom polebení. Pripojím ti svetožiaru k elektrickému stožiaru. Keď ti vpálim silnú ranu, zobereš nebeskú bránu. Dobrú nocku, sladké sníčky, mám vás v ryti, anieličky. No ale padaj stade! Dovidenia. Konečne pokoj. Nemal si byť náhodou v pekle? Bol som v pekle, ale ani tam ma nechceli. What? Toto nemyslí vážne. Akože fakt. Pozrite. Volá, komu to seká. Aha. Guľka do hlavy. Wolverine má pipík malý. Guľka do hlavy. Ježiši Kriste, jak to môže niekto hrať, čak som sa nedá dýchať. Dneska to bude príma, zabijem Wolverina. A keď budem v hrobe hniť, zdrapmi si poškrabem riť. Keď sa režem Deadpoola, stvrkne sa mu cikula. Tá filcka prerastená, čo mozog v hlave nemá. Už mi tečie slina na Wolverina, teší sa aj moja devina. Ja som horší, jak rakovina, súboj začína. Zaspievam si veselo, rozbijem mu to čelo, zlomím mu 4 rebra, pomaly je jak nedľa, pomnem výšky do seba, prosím drapí na teba, narežem ho na kúsky, chlapec nebude hustý. A few moments later. What? Toto nemyslia vážne. A hlavne ten pipík. Tak čaute. U ďalšieho videa. A ešte jedna vec. Ja dnes vám natočím veľa videí. Tak. Čaute.